vôbec nepoužívate túto časť, ani túto časť, toto je úplne vypnuté, hej. Čo robíte je, že keď máte vzadu, tam prijete, potiahnete, hej, toto. A toto je úplne vypnuté. Okay. Pri tom behu, čo spraví, keď je noha vzadu, a keď priťahnete toto, tak automaticky tá noha vyskočí hore sama a spadne dole. To znamená, že spraví len taký pohyb noha. Okay, bez toho, aby ste hýbali koleno takto, že aby ste pohli nohu v kolena. Nikdy nerobíte takýto pohyb, hej. Čo je pohyb, je vaše koleno. To znamená, vy sa snažíte vyťahnuť to koleno, zdvihnúť koleno. Okay, zdvihnúť hore nohu. Tu sú vaše najväčšie svaly. Toto je vaše najlepšie, čo máte. Keď pojete cez členky, tak vás to zabije. Okay? Môžete to využiť pri finálnom šprinte, hej. Že keď už vidíte, že disk je nejako, neviem, že nie je na dosah alebo niečo, tak môžete zapojiť aj členky, hej. To už potom už jedno, že či si odpalíte členky alebo nie.